Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pre tých, ktorí ešte len začínajú uvažovať nad pojmom globalizácia, bude skutočnosť žiaľ temnejšia ako predstavy. Pod globalizáciou sa skrýva proces síl, pre ktoré neexistuje iné platidlo ako ropa a drogy, ktoré decimujú ekonomiky národov, ich suverenitu, zdroje a schopnosť prežiť, niekedy aj prostredníctvom vojenskej sily. Prijali sa zákony na sledovanie obyvateľstva, zhoršujú sa životné podmienky, od konca 80. rokov je citeľný prepad do stále väčšej chudoby a nárastu nezamestnanosti. Mamon prenikol do všetkých oblastí a tak konzumujeme nekvalitné a chemicky znehodnotené potraviny. Farmakologický priemysel zarába na vedľajších účinkoch spôsobujúcich závislosti a ťažké újmy na zdraví celým generáciám. Kultúra sa scvrkla na opis života karikatúr, ktoré vydávajú za skutočné osobnosti a tak ich nazývajú celebritami. Generáciu filozofov a spisovateľov, ktorí od 60. rokov odsudzujú kultúrny fašizmus, ktorý nás núti k potrebe spotreby, strieda generácia, ktorá už nemá čo stratiť. Celý svet dotriasa vlna nespokojnosti a keďže sa myslelo na všetko, sú pripravené internačné tábory. V roku 1979 bola založená agentúra FEMA, ktorej pôvodný zmysel chrániť obyvateľstvo pred terorizmom a prírodnými katastrofami sa pri hurikánoch Hugo, Andrew a Katarína takmer vôbec neuplatnil. Na svetlo sveta sa však dostal odtajnený dokument Ministerstva obrany Spojených štátov pod názvom Internačné a presídľovacie akcie, ktorý obsahuje šokujúce plány pre politických aktivistov počas ich zadržania vo väzenských táboroch vo vnútri Spojených štátov. Verejnosť takisto nevie ani o existencii paravojenských jednotiek Eurogentfor, ktorých úloha je v prípade nepokojov pacifikovať zbúrené obyvateľstvo Európy. Globalizácia je len iný názov pre svetovládu a globalisti sú len jemne pomenovaná mafia, ktorá už prenikla do najvyšších riadiacich štruktúr sveta. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok v premiére po 11. a v repríze po 18. Viac na www.radioviva.sk.